Okay. 24.7.2012, dneska brachu útorok. Zase sme dostali v hlavičke trošku skrat a nový nápad. Takže toto je... Dnešok som si zapalil do iného rúna, aby si si nemyslel, že som iba rúra. Posledné dni v starej kuchyni spomínam, jak sme tam kedysi robili, všetci mali v piči, každý dával civil, kde kdo si v práci pohulil či vypil, ale za tých ich z rokov sa doba zmenila, nemáš na nič nárok a z ľudí robia debila. Otáčam sa za časmi, ktoré v stredu skončia, strávil som tam tak 20 storočia, ale prídu nové ako ďalšie technológie. Vím, jak v tom chodiť, ale sledujem aj stopy. Nič nové na svete, akurát hudobný kabát. Som rád, že si navštívil Reprality kanál. Ak dostanem nápad, tak skús, brácho, hádať, kde sa berie motor. Čo ma to núti skladať? Sme len v repre kúkame, jak tancujú šabličky, zvukov kávie bohuška, poslať pekne do pičky. Už sme sa zlakli, že nebudú žiadne pesničky. Raz, dva, tri, stačí myslieť logicky. Zrazu to funguje a spoločnosť sa raduje. Múdrejší ustupuje, sa v porekadle traduje. U mňa sa dnes repuje, mám pre teba skills. Po svojom hodene do Franklin Beats. Za uši si píš, že sa to nenaučíš. Keď to nemáš v srdci krvi, neporúčíš. Zase iný smer povorku, medzi tóny. Bicie, basy, sample a mikrofóny. Dúfam, že ti tento diel neprišiel tak monotónny. Nemusíš ma kastovať do nejakej pojebanej uniformy. Občas si pripadám, že by som si vyšiel z formy. No ale hneď ma napadajú práve nové bomby. Apropo, aj preto píšem denník rapom. Na chvíľku mi bude prst olizovať môj jebu. Dnešná dávka končí, tak zakričím hello. Franklin a pohúšti vyfajčili dielo. Apropo, aj preto píšem denník rapom. Za chvíľku bude mi prst olizovať jebo. Mňau, dnešná dávka končí, zakričím hello. Franklin a pohúšti vyfajčili dielo. Yo, 365, kámo. Počúvaj, to je one man show. Yo, Franklin Beats. OK, 24.7. Tak to byť má sa krásne. Tvoj Bohuš DLM, my man. To snáď rozumieš, ne? Kto nechce, nech neodčúva. Čago, komu sa ľúbi, nech si pustie zajtra.